Laserové tlačiarne sú medzi používateľmi obľúbené najmä pre svoju rýchlosť a efektivitu tlače. Aj preto je v tomto segmente naozaj rušno. No víťazom je opäť spotrebiteľ, ktorý tak na stôl dostáva množstvo zaujímavých noviniek s množstvom inovácií. Japonský Canon si väčšina z nás spája predovšetkým s fotoaparátmi, no tým sa snaží vyrovnať aj tlačiarenský segment tohto výrobcu. A tak sa uchádzajú o priazeň používateľov aj laserové zariadenia z dielne producenta. Tak napríklad malé kompaktné zariadenie rady iSensis 6030 má výhodu najmä v tom, že na stole nezaberá veľa miesta. Modelový rad pritom prichádza v niekoľkých variáciách. LBP 6230 navyše prináša užívateľovi funkciu automatickej obojstrannej tlače a okrem rozhrania Wi-Fi disponuje aj klasickým ethernetovým sieťovým rozhraním. Model LBP 6030V vyprodukuje až 18 strán za minútu, jeho výsadou je však aj Wi-Fi modul. Moderné stroje si vďaka nemu rozumejú aj s modernými androidovými smartfónmi. Tie pritom vďaka aplikácii Mopria celú tlač a obsluhu zjednodušia. Tá aplikácia si nájde prístupné alebo viditeľné tlačové zariadenia a následne samozrejme umožní tlačiť či už dokumenty, fotografie alebo čokoľvek. Podobne ako aj väčšie stroje, i menšie laserové tlačiarne si so sebou prinášajú osvedčené technológie. Tak napríklad, určite nikoho nebaví čakať na prvý vytlačený list z laserovej tlačiarne. Japonskí vývojári sa preto zamysleli a aj nové modely rady iSensis vybavili technológiou Quick First Print. Je priamo spojená s technológiou on-demand fixing, kde vlastne sme ten klasický fixačný oceľový valec nahradili tým jednoduchým keramickým členom. Ide o to, že ten oceľový fixačný valec sa musí pred samotným zahájením tlače nahriať na 300 stupňov Celzia, aby bol schopný prilepiť ten tonerový prášok na povrch toho papiera. Samozrejme, ten proces trvá určitú dobu a preto pri použití tej konvenčnej technológie môže ten užívateľ si počkať na prvý vytlačok aj niekoľko desiatok sekúnd. Zariadenia so spomínanou technológiou navyše ušetria až 50% elektrickej energie voči tým s konvenčnou technológiou. V tejto súvislosti treba spomenúť aj to, že Canon stavil i na jednoduchosť údržby tlačiarní, najmä pri spotrebnom materiáli. Do svojich strojov preto vložil kompaktnú tonerovú kazetu. Zásobník tonera, optický valec, čistiace valce, všetko je v jednej kazete a jednoducho výmenou práve tejto tonerovej kazety vymieňa užívateľ všetky najviac namáhané komponenty toho zariadenia. Rovnakú výhodu dostala aj nová séria multifunkčných zariadení MF 211 až 229, no výrobca pridal aj ďalšie zlepšenia. Všetky modely v tejto modelovej rade majú 5-riadkový bodový displej. Vybrané modely z tejto série majú aj priamo dotykové ovládanie. Ovládací panel je navyše výklopný, čo zjednodušuje ovládanie v závislosti na mieste, kde je tlačiareň umiestnená. Používateľ tak na neho dobre vidí bez ohľadu na to, či je tlačiareň v úrovni očí alebo pod ňou. Najvyšší model disponuje automatickou obojstrannou tlačou a navyše aj automatickým obojstranným kopírovaním a skenovaním. Pri tlači je pre mnohých dôležitá aj rýchlosť, akou sa zo zariadenia valia potlačené papiere. Tu však platí, že čierno-biele laserové tlačiarne sú samozrejme rýchlejšie ako tie farebné. Farebné sú o niečo pomalšie kvôli tomu, že ten papier pri tom prechode tou tlačovou jednotkou musí prejsť pomalšie kvôli tomu, že sa nanášajú 4 základné farby. Aj farebné laserové tlačiarne patria do portfólia japonského výrobcu. No a keďže sa chcel i v tomto smere odlíšiť, v jeho dielňach sa vyvinuli tzv. Jednoprechodové zariadenia. Tým, že sú jednoprechodové, samozrejme aj ich prevádzkové náklady, čo sa týka spotreby elektrickej energie, sú výrazne nižšie. Takisto aj rýchlosť tlače je vyššia ako pri zariadeniach, ktoré používajú, dá sa povedať, už takmer prežitý karuzelový systém, kde dochádzalo k neustálemu pretáčaniu tonerových kaziet, ktoré boli umiestnené na nosnom válci. Farebná laserovka iSensis MF8280CV, určená najmä pre firemné prostredie, si so sebou prináša aj funkciu Google Cloud Print či Apple Air Print pre priaznivcov iPhoneov.
Vybraným používateľom s účtami v systéme Google tak umožní tlačiť farebné dokumenty na zvolenej tlačiarni aj na diaľku pomocou mobilného telefónu, tabletu či počítača. Vytlačiť obyčajný list papiera tak nakoniec môže byť zábavnejšie, ako sa na prvý pohľad zdá, keďže už vlastne nemusíte mať tlačiareň v tesnej blízkosti. Všetko za vás vykonajú online technológie, len keby aj tie texty, ktoré treba vytlačiť, mal kto za nás pripraviť.